Máš aj ty problém s trpezlivosťou? Ja si myslím, že vôbec nie si sám. V dnešnej urýchlenej dobe s tým má problém strašne veľa ľudí. Všetci sme proste rozbehnutí, naša nervová sústava je stále v strese, takže furt chceme niečo stíhať, chceme niečo dosiahnuť. To FOMO je brutál. A trpezlivosť je veľká vec, ja to trénujem roky. Nič som si to nevymyslel, proste život mi to tak prináša. Ako po veci si proste musím počkať, ktoré chcem. Ale teraz mám super prax. Bol som minulý na čínskej medicíne. A pani, slečna, baba, practitioner of Chinese medicine mi dala brutálnu prax. A je to dýchové cvičenie. A ja som si myslel, že dýchové cvičenie robím dobre, ale tie moje 3 až 5 minútové proste pokusy bola úplná blbosť asi. A povedala mi, že mám robiť dýchové cvičenie, ktoré je, že nádych nosom na 3 sekundy, dajme tomu, a výdych 2-krát toľko, čiže 6. Ale povedala mi, že to musím robiť 20 minút až hodinu. Každý deň. A ja, že what? OK, poďme na to. Takže prvý deň sa to dal 10 minút, potom sa dal 12. Dneska to robím 25, ale prišlo by toto, inšpirácia na tieto videá, ktoré teraz natáčam. Ale 25 minút, dýchové cvičenia, nič, iba otvorené oči, dých nosom, výdych ústami a tá myseľ vám tam bude proste brutálne veci dávať. A to je problém s trpezlivosťou, že proste tá myseľ chce niečo robiť. A teraz tu máš krabe, už by som mohol ísť niečo robiť. Dneska som troška prehral, lebo natáčam tieto videá v polovici, mám 12 minút a ešte 12 minút dám. Ale inak dám v kuse, 15-20 minút. A tá myseľ stále niečo, tu ma svrbí, tu by som mal zrobiť niečo. A skúste si uvedomiť, že to iba tá myseľ hovorí. A keď ju necháte hovoriť, ona vám dá nejaký nepríjemný pocit, že teraz nevydržím a niečo. Ale skúste to preklenúť a tam sa to začne ukludňovať a tam sú tie dary. Neviem úplne, kam to celé smeruje. Asi to smeruje nejakému kontaktu s vedomím. Tam ešte nie som, ale keď tam budem, tak vám o tom nahrám video.